Zvieru udalosti vás víta Hýzu, ďalšieho neuzri, toto bol Warhammer 2. Budeme pokračovať tejto výbornej hre a dnes nás toho čaká naozaj celkom dosť, pretože konečne budeme môcť spraviť druhý rituál. Áno, milí diváci, Gajskom údali sa to už nejako tu nastakovalo, čiže môžeme normálne začať ďalší rituál. A takisto tu máme nejaké ciele, že vlastne toto je pre nás víťazstvo, ale nebojte sa, toto pravdepodobne nebude posledný diel, ak áno, tak sa ospravedlňujem, pretože sa to náhodou môže stať. No a potom by sme si možno zabojovali s týmito, lebo nás relatívne nemajú radi a sú na našich územiach. Čiže by sme ich obsadili, alebo niečo také by som to povedal. Máme celkom slušný príjem a dokonca tunak Defender, čo tu stále oddychuje, dostal debuff, milí diváci, dostal normálne debuff za to, že sa nehýbal. Takže normálne pomalší dostal že debuff, že lenivec. My si tu dáme ďalšie kolo, pretože Isukura ešte verbuje nejaké ďalšie armádne vojska, konkrétne dvoch lukostrelcov. A Etaincov sme teda úplne zlikvidovali, keby ste náhodou netušili, že čo sa tu dialo. Tie súboje boli relatívne jednoduché, pretože naše armády sú naozaj dostatočne silné. Sisters of Twilight sú naozaj silné. Takže, poďme sa spoločne pozrieť, že čo sa stane pri druhom rituále. Rituál číslo 2. Tak. Nepriateľia sa zhromažďujú, to znamená, že môžeme ísť sem, lebo tu sú jedni nepriateľia a tu sú druhí. When do we fight? Only when necessary. A Ikerina pošleme sem, nech to tu nejakým spôsobom bráni, pretože za 8 kôl by sme to mali mať hotový ten rituál obrody, alebo ako sa to volá. Máme ďalšie kolo, takže dneska nás čakajú takéto nejaké vecičky. Samozrejme, je to celkom zaujímavé táto hra, veľmi ma to baví, hlavne by som si chcel vyskúšať nejakú inú rasu. Neviem, či to vás baví v takejto už pokročilejšej fázi, je to také už, že ja už som celkom silný, že mám nejaký milión, čiže môžem naverbovať armádu, akú len chcem, môžem bojovať s kým chcem a väčšinou vyhrám, pretože proste som príliš silný. Takisto na tejto mape máme obsadenú aj Kainovú svätyňu, takže môžeme kedykoľvek mať Kainov meč. Ja som ho zatiaľ nevybudoval na schvál, pretože ten Kainov meč je dvojsečná zbraň, by som to nazval. Chápete? A my môžeme prejsť aj sem, či nemôžeme? Ja by som možno počkal s týmito radšej tu. Dáme ďalšie kolo. Je to dvojsečná zbraň, niečo ako Frodo prsteň, že áno, dáva ti to neuveriteľnú silu, aj v súbojoch a tak, máš ten špeciálny spell toho Kainovho meča, ale takisto potom, keď ho máš príliš dlho, tak začne to sa na tebe nejakým spôsobom podpisovať. Čiže to je dosť zaujímavé. Tak chce so mnou porozprávať, to je asi nejaký Klingonec, má niečo také klingonské meno. Sorry, my zatiaľ nesúhlasíme s nejakým spojenectvom s tebou. Ale možno v budúcnosti áno. Dáme si toto, nech zarábame viacej, tak. Máme tu nejaký nepriateľov, ktorý je relatívne málo, ale veľmi ľahko by sme to vyhrali, ale problém je v tom, že ja neviem, či tam nie je nejaká animačka, čiže dáme to normálne, nech sa na to pozriete, pretože môže tam byť animačka ako v tých predchádzajúcich súbojoch, a teda netuším, že či tam je alebo nie. Ak tam je, tak by sme sa ukrátili o túto animačku, o nejaké videjko pekné, čiže toto sú nejaký taký temný chaos vojaci, akože vidíte, že vyzerajú trocha ináč ako tí predtým, myslím, že predtým s orkami bojovali, čiže pozrieme sa na to, čo je toto zač. Zdá sa, že armáda tu je celkom jednoducho rozdelená. Oni tu budú prechádzať cez tieto dve veci. To znamená, že zastaviť ich by malo byť relatívne easy. Čo som si všimol, tak je možné naspavnovať si armádu relatívne ďalej od tohto bodu, pokiaľ sú to lukostrelci. To znamená, že môžeme ich dať aj ďalej, aby chránili v podstate tunak ten prechod a to by malo byť veľmi easy ich zastaviť v postupe. Potom tu máme nejaké tieto armády a tie vidíte už nemôžete dať za tú hranicu, čiže my možno aj nebudeme musieť úplne chrániť tie krídla, uvidíme. Máme tohto jedného lietajúceho a máme týchto chcel som zahrešiť, ale nezahrešil som, takže v pohode. Zahájiť rozmysňovanie, zahájiť bitvu, týchto môžeme dať sem. A vychránte tu na toto krídelko takto. Tak.
Dobre. Troška doprečie, nech chránime tu na tieto priestory. A to by malo byť viac menej easy. Pošleme tam aj draka. Aj Ariel. Víš čo, Ariel nech chráni túto stranu a sumračné sestry pošleme. O, to je aký pekný obrázok. Sumračné sestry pošleme sem. Počkaj, nie, nie. Ariel pošleme sem. A sumračné sestry sem. Dobre. Si myslím, že tu by sme to mohli ešte tak troška zrevidovať, že nech sú takto títo. Oni majú asi artilérku, pozor na to. Či toto, že my po nich strieľame? Nemáte lukostrelcov nejakých? Tu majú artilérku, vidím ju. Už sa hýbu tí typci. Muselo boleť. Počkaj, prečo si to nevystrelila na nich? Twilight Supremacy! Zdá sa, že tu nie je žiadna animačka k tomuto obradu rituálnemu. Troška im dáme toto, nech sa ukľudňa. Vidím, že sú nejakí nervózničky tunak. Tak, dáme im aj toto. A takisto ich troška vystrašíme hrúzoštrašnou pohromou. Tak. Nech sa ukľudnia. A už naši lukostrelci po nich pália. Veru, že pália! Tak, týchto tiež ukľudníme. Strašne relatívne, strašne jednoduché to bude podľa všetkého. Títo sú všetci dokakaní a takisto je rozstrieľaný, takže... Pravdepodobne sa títo typci k nám ani bohem ako nepriblížia, no. Tak. Môžeme sa posadiť jedného tohto orlíka. Postaraj sa o to delostrelectvo. My asi skôr vyhráme, ako na to delostrelectvo niečo pošlem. Lebo títo všetci to už relatívne vzdávajú. To sú poslední, čo to ešte nevzdali. And terrible. Bratovský šlachtic je mŕtev. Že by sme potom aj to, ten druhý súboj teda dali, že aby ste ho nevideli, pretože... Okej, pošleme tam sumračné sestry, nech sa o to postarajú tohto. A tohto tak. Môžeme to zrýchliť, nech sa nenudíte. Chápeš? Čo to tu máme? Môžeme na nich použiť toto. Tak. Čo? Jeden žije hodinu. Jeden tam prežíval hodinu. Dobre, no. Rozhodnú víťazstvo, to oni nám zabili 19 vojakov, tak to je celkom smutné, že tak veľa. No dobre, čiže títo nepriateľa, týchto sme zničili úplne. Predpokladám, že aj tú druhú armádu stihne rovnaký osud, ako túto prvú armádu, Kilasovú, nejakých strážcov, ich prívržencov. No a relatívne to začína byť pre nás príliš jednoduché, pretože naše jednotky sú buffnuté, overpowered a je nás dosť, ale... Dobre, o toto sme sa... Počkaj, on prežil. Tak to asi dorazíme. Myslím si, že žiadne videjko teda nebude. Tak, toto neviem, čo tu je. Tu je tiež nejaký, jak že by sa tam mal niekto objaviť. The unbridled glory of battle. Aha, jaká pekná dúha. No dobre. I enjoyed that. The Waker of Trees.
S touto bránou môžeme chodiť, lebo to sú naši spojenci asi. Petus! Nie, to je Festus, Nisava rána. Dobré meno! Možno by som si taký nick mal dať. Na Counter-Strike-u. Festus Hnisava rána. Dobre. A Slope Tales a Billy Utopenec. Okej. Okay. Že oni by ale nemali pred nami utekať. To sa mi nepáči, že pred nami utekajú. Nám to ešte zomierajú vojaci pri tom ich úteku. Okay, skúsime ich možno z druhej strany postrašiť. A ten rituál bude trvať koľko? Ešte 5 kôl. Našťastie Ikirin je tu blízko, keby sa niečo dialo, že by sme mali riešiť tunak pri Gajenskom údolí, aby sme náhodou neprešvihli nejakú príležitosť. No. Klan Pestilence. To je. Takže vidíte, že máme relatívne už aj veľké územia, podľa mňa. Bohužiaľ, tí naši spojenci, čo sme ich mali radi, čo som im posielal peniaze, utrpeli porážku. To neviem, či ste si stihli všimnúť, ale... Bohužiaľ, už neexistujú. Tu som im posielal stále peniaze a potom títo typci ich zlikvidovali. Úplne asi. Čiže to je smutné, lebo oni mali celkom dobré územia a boli našimi spojencami dosť dlhú dobu. A ja som ich už považoval ako za rodinu. Bohužiaľ, ak som začal vojnu s etanicami, nemohol som si dovoliť nejakú inú vojnu. Tak. Kameň moci? Schopnosť kameň moci. OK, čiže to doplňa relatívne dosť veľa mágie. Chodte von stadialto. To sú nejaké dve armády týchto typkov. Tu mi to dosť poničí tú armádu. To ešte jedno kolo v tom budú. To sa mi až tak nepáči. No nevadí. Možno by sme mali ísť domov na chvíľočku. Tak až tak moc nestávam momentálne. Tak, dáme ďalšie kolo. Uvidíme, čo sa stane. Som zvedavý. Malo by to trvať 5 kôl, čiže to je relatívne ešte dosť. A už len 4. Tie dve armády pre nás, Chcel sa povedať, že pre nás neboli žiadnym problémom, ale ja tu vidím ešte jednu. Tu som si všimol až teraz. To je nejaký plný, že zabíja John, čiže... A už sa presúva, mentáš blabla štep. Okay. Náklady udržovaní pre všetky jednotky, to si dáme, aby sme mali 14 000 inkam, to je relatívne strašne veľa. Okej, okay, tak už budeme doplňať jednotky, to sa mi páči. A Ikirin teda vytiahne, no tak môžeme to aj tak použiť, akože, že zautočí na toho mentaša. Takže zautočíme na toho mentaša. Uvidíme, že čo má zač za vojsko. Relatívne nemá nič, ale dáme teda vybojovať bitvu, aby ste sa nenudili, no teda naši stromáci si s niekým zabojujú. Zatiaľ, že typci nemajú, zdá sa nejako veľa lukostrelcov a tí sú celkom problém pre našich stromákov. Ja teda predpokladám, že pre stromákov sú vlastne problémom len lukostrelci, kebyže majú zapálené šípy. Neviem, akým spôsobom iné rasy teda upgradeujú zapálené šípy, my to môžeme tiež mať. Zájme rozmysňovaní, aby som teda išiel úplne do lesa, že v lese máme bonusy. Tak. Okej. Ready to serve. Už sme tam akúko vetevnicu, nech ich troška postraší, hej. A toto súmračné kývadlo by sme mohli použiť. No nejaký to má dosah, má to takýto dosah, hej. Neviem, prečo na mňa neútočia vôbec. Kde
Nemajú podľa mňa žiadnych hukostrelcov, tak to bude relatívne easy pre mňa. Tak, to môžu na nich použiť. OK, zdá sa, že oni asi nepôjdu zaútočiť vôbec. Abo pôjdu? Možno pôjdu. Uvadnutí môžeme použiť. To ich ani nebolelo. Alebo som ich netrafil? To sú nejakí väčší trolovia, čo idú proti nám. My sme trolovia. To nie sú trolovia úplne, to sú nejakí takí gargoliolia. Čiže ako sa nazvať. OK, chlapci. Uvidíme, ako sa vám bude páčiť, keď na vás vyštartuje hejno el nebezpečných entov. Enti jdou do války. Uvidíme, ako sa vám to bude páčiť, chlapci. Daj mu facku. Facku mu daj. Dobre. Počkaj, oni tu s jazdou na nás išli z boku. Lady of the Deepwood. Tak, počkaj, kamoško. Počkaj, toto ovracáme, aby sa už nevracali. To dáva zmysel, no, ovracáme, aby sa nevracali. Dáme si trničný štít. Aspoň na polovicu armády. Môžeme týmto dať uvadnutí, aby nás tu neotravovali. A nejaký ten healiček. Možno toto na nás nejako strieľajú z boku. Dobre, troška sme ich pošteklili podľa mňa. Relatívne. Možno na to, co sa dobre pozerá, že naši ani neutrpeli nejaký damage a už oni utekajú preč všetci. Tí to už úplne utečú a potom sa vrhneme na týchto žetky. Už aj tí trolovia idú radšej domov. To sú jak gargoyovia, alebo také niečo. My potrebovať zabíjet. Oh, my vidieť veľké stromy, my utekať. To je sranda. OK, nie, ja viem, že vôbec nie som vtipný. Ja to chápem, ale... Ako, mohli by sme to brať ako, že som vtipný. Chápeš? Troška použijeme toto. Doplňovanie magických rezerv troška. Týto by sme mohli ešte troška viacej ugrckať. Nepáčia sa mi. Šedesiat zbroj. Máme sa probuzení hvozdu, nech sa títo ukľudnia. Neviem prečo pri natáčaní videí sa mi tak nahrňuje nejako jak soplíček do nosa. To celkom nechápem, takže keď občas v nejakých videách fúním, tak to bude asi za to. Môžeme to zrýchliť, lebo to je víťazstvo, toto je jasné. Treba zabiť šlachtica hlavne. To je šlachtic? Môže to byť šlachtic teoreticky. Jak by sme ho chytili ale? Neviem, či mám nejaké veci, aby som ho mohol schytiť. Znižuje rýchlosť. A to není šlechtic. Tak kašlem na to.
Nebudem tu čakať a chytať šlachtica, ktorý nie je šlachticom, chápeš? Dobre, strážcovi přívrženci boli celkom zničení, ale ešte pravdepodobne ešte žijú. Si zoberš, iba táto dostala damage a títo dvaja. A som zvedavý, ako ten rituál prebehne celkom. Tak. Počkej. Lady of the Glade at your service. Ostarali sme sa o nich? Starting out. Vetevnica potrebuje ďalší levelíček. Môžeme jej dať doplňovať jednotky. A toto je Ikirin? A tomu môžeme dať, Ikirin je vlastne... To by sme potrebovali. To by znižilo. No prčíc, bleskový úder je dosť dobrá vec. Bleskový úder robí, milí diváci, vlastne to, že vy keď napadnete nejakú jednotku a je ich viac, že napríklad tu by mali druhú armádu, tretiu armádu, tak vy keď dáte toto, tak vy zaútočíte iba na tú jednu. To je veľmi dobrá vec, podľa mňa. Prvozné poškodenie si môžeme dať takto. Bleskový úder. Automatické rozhodnutie, tak. Zničenie frakcie. A toto bude hotové za 3 kola. Čiže 3 kola budeme musieť čakať asi. When do we fight? Only when it's necessary. OK. Vziať toto. Máme absolútne jedno. Máme tu všetko u tohto Varcia. Zdá sa, že máme všetko, takže si môžeme dať doplňovať jednotky. Dáme ďalšie kolo. Možno by sme si mali vybudovať ešte nejakú ďalšiu armádu. Ako je toho armáda toho Defendera, čo máme na ľavom, v tom ľavom svete. Že by sme mali ešte jedného Defendera. Možno to vôbec nie je zlý nápad, ale ja som zvedavý, že čo stane teraz, po tomto rituále číslo 2. Že či sa stane niečo zaujímavé, alebo sa nestane nič zaujímavé. Tak. Dobre, ešte koľko musíme čakať? Ešte 2 kolá. Duty, adventure. Lady of the Azray, making my way. Dobre, udomácnime sa niekde, aby sme nemuseli vymýšľať veci. S tými poslednými obrancami by sme možno mohli aj spojenectvo uzavrieť, rozmyslím si to ešte. Pretože celkom sa mi páči, akože nemajú s nami ani zlé vzťahy. A zaútočili by sme na tých, ktorými máme zlé vzťahy. Potom by sme urobili nejakú alianciu a žili by sme tu krásne. Akože v miery by som povedal, že by sme nežili nejako vo vojne zbytočne. Také zažikávanie Khemri. A my tu máme body schopnosti. Komu môžeme dať body schopnosti? Dáme to sem. Tak. Vychoďte sem a posledné kolo, hej. A máme to hotové. Som zvedavý, čo sa také stane, keď to teraz akože bude naše. Či všetci proti nám vyhlásia vojnu, pretože sme urobili druhý obrat. Ináč to by bola sranda viesť vojnu proti celému svetu. Neviem, či by som to dokázal ustriehnúť nejako. Ale to sa asi nestane. To nepredpokladám, že by sa malo stať teda. Teoreticky sa môže stať čokoľvek. Víťazství, vírové víťazství. Aha. A to akože nebudem mať žiadnu nejakú... Sú všetky udalosti, čo sa stali. Máme 7. kolo. 8. kolo. Aha. Tu sme začínali, 12. kolo. Všimte si, toto je asi Nagarond. Nie som si istý, či to je Nagarond. Toto sme asi my. Tu. Zvestovateľky Ariel. Jak to môžeme zrýchliť? Takto sme boli veľkí a oni potom, ten Nagarond bol všade tu. To bola
To bolo veľmi ťažké proti ním bojovať. Viete, že jak boli veľkí oni, ale keď sme boli my malí oproti ním? Tuto asi etajnci všetko dobíjali, mám taký pocit. Toto sme sa zväčšili relatívne. A ja som sa potom vydal niekedy aj sem. Dobídim v tém územia, pretože oni tu mali... Oni tu stále mohli posielať lode tunak na naše... Vidíte, že tunak ma začali likvidovať. Relatívne. A ja som ich tu podobíjal. Tu som už potom ich dobil. A už potom som ich iba dorazil, hej? Dobre, milí diváci. Ja si myslím, že... Že to nebude posledný diel z tejto série, ale nie som si istý, že ak sa rozhodnem. V každom prípade, tu by sme sa mohli aj rozlúčiť a spravíme ešte pravdepodobne jeden nejaký taký ako conclusion diel. Pretože akože sme vyhrali jednu z tých cieľov kampane, relatívne ľahko by sa mi mohlo podariť aj toto vyhrať, pretože potrebujem 50 provincií, mám 23. To nebude až také ťažké, dokonca sme dostali ešte k tomu aj jeden jantár navyše. Ale v každom prípade ďakujem veľmi pekne za pozornosť a vidíme sa u ďalších videí. Nezabudnite napísať do komentárov, ako sa vám zatiaľ páčila, alebo ako sa vám páčila táto séria. Ešte by som chcel minimálne jeden diel a natočiť z tejto série. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť.